Dobrý večer, dámy a páni, vítam vás pri predsezónnych testoch Formula E Sports League. Moje meno je František Valent a ako vidíte, nachádzame sa v Rakúsku, v nových regulách. Už nám čo chvíľa, prakticky za mesiac začína nová sezóna, 5. sezóna, hoci grafiku používam, že stále tú istú, bohužiaľ nebolo toľko času momentálne na to, aby sme grafici prerobili potrebné veci, ale ako vidíte v Rakúsku sa už Lexi nachádza vo svojom rýchlom kole vo Williamse. Ako náhle máte nejaký problém so mnou, treba mi písať do chatu, nech viem na vás reagovať, po prípade na zvuk hry, mikrofónu, akéhokoľvek ďalšieho problému. Ale už sa budeme venovať Leximu Williamsu, súpisku jazdcov si predstavíme potom až na sezóne. Lexus udáva tempo a viac menej, keď pred ním je ešte Audi a v tej Audi nesedí kto iný než súčasný šampión Stano Garage. Ale o prestupoch si povieme viacej, keď bude na to, ale Lexi na svojom Williamse o 10 prekonáva Stana Garage. To je za mňa prekvapenie a výborné kolo od jazdca Williamsu. Tým máme ešte ďalších kole. Máme aj na trati aj Cadillac, nový tým vo Formule 1. Zaujímavý záber nám režiadala. A s Cadillacom si pozrieme celé kolo, aby sme videli, ako Sladý Sos využije svoju baterku, ako ju bude manažovať. 16,2 skoro, prvý sektor. Využívame boost. Overtake majú jazdci samozrejme k dispozícii i hneď. Menšie prebrzdenie, keďže tieto formule majú tendenciu prebrzdiť. Podporným plynom. Zákrutí 6, 7, 8. A už ideme do pravotočivej 9 a 10. Aké kolo dá Sladios? Ten je úplne bez baterky, ešte by mohol niečo narekoperovať a na výjazde používa Vortek, baterka je nulová a 1.06, zradí sa zatiaľ na 4. miesto. Medzi tým Kamil na svojom Alpine ide za Stana Garáša tesne pred Sladisosa o 2 desatinky. Crashman zatiaľ posledný, ale už máme na trati obe Ferrari. Máme v boxoch stále druhý Alpine a aj Mercedes Maťa Pocha, ktorý na konci minulej sezóny presedlával na volant a intenzívne trénoval, tak bude si určite ukázať, ako veľmi bude rýchly. Ľudia, napíšte mi, na koľko FPS vám to ide. Prosím, do chatu. Či mi len OBS-ko neukazuje blbosť. Máte to sektor číslo 1 bol fialový, zaujímavý výjazd tretej zákruty. Dúfam, že to pravda nie je, že nebudem musieť reštartovať stream. Prosím, napíšte na koľko FPS vám to ide, či ide na 3060. Máte čo sektor číslo 2, 45.3 a je fialový.
Lexi zrovna ukončil svoju kvalifikáciu, mám išiel kvalifikáciu na predsezón sa bohužiaľ prihlásilo menej ľudí, ale je v dobe dovoleniek a chceme mať pauzu, niektorí od toho. Tak to človek chápe. A Spáčo Polch sa dostáva ako prvý pod hranicu 1.05. 1.04 937 sa na garážu, ten vylepšil svoj čas na 1.529, ale tak či tak sú to 2 desatiny. Gabriel Sagan skáče na 5. miesto. Ďalší kolega Shelby je Boxov, Aston Martin. Žiaľ, toto je nekonečný príbeh a traťové limity. Aston Martin bohužiaľ sklamanie tejto sezóny. Kontrola vykonaná, všetko funguje tak ako má. Ešte Rennes nemá svoj čas, samozrejme s červenou minimátkou, len stratením to nejde. A čo mierí do svojim mechanikom Shelby je v boxoch. A Gabo Sagan zrejme mierí k svojim mechanikom, pozrieme sa na stav batérie na maximum. Toto by, mám pocit, že u komisárov neprešlo, tak si napríklad tú základku. Do boxu. Máme Kamila v boxe. Som povedal, veškeré novinky ste videli na novom Instagrame, bohužiaľ. Sme dostali zmazenie niekto bol taký dobrý človek. Bot. Nikto nevie. Stali sme report. Starý skončil, ale ako ste mohli vidieť na novom účte. Ako zmeny sa udiali medzi tým v týmoch. A ja to budem, ešte to budeme prezentovať v prvom úvodnom ktorý sa není prezentovaný prvý, že tu je na 4.9. Tam už bude vchádzať do svojho rýchlovku. Ale toto kolo si už dáme z tretieho pohľadu. No, 179 tisíc zrýchlo. Pozor, aby ho to nevynieslo, a ono ho to vynieslo ďaleko za obrubník, ale tračové limity nedostal. A vyzerá to, že pokračuje vo svojom rýchlom pokuse. O 90 tisíc rýchlejší a prvý sektor je fialový. Pri prvých pokusoch si má jazdec preto fialový, prvý sektor, respektíve nie prvý sektor, lebo má svoje najrýchlejšie. Ale tí prví jazdci už potom to zelená. A už máme aj Shelbyho, aj Reného. OK. Dobre. OK. Toto je prečo? Tak nízko. Haló? Prečo? A toto mi zase prečo robíš Windows? No, už ma je lepšie počuť. Tu. Uvidíme teraz, čo to povie. Uvidíme teraz, niečo som poladil, no už to vyzerá aj na OBS-ku lepšie. Nie, z nejakého dôvodu Windows sám stíšil z mikrofónu.
Ja proste neviem, prečo mi to Windows robí, ale no. By som... Ako to bolo v tom jednom mime. Niečo. Ďakujem. Ďakujem, pozerám, že momentálne jazdíte GTčka? Alebo aká je to trieda? Vo FL-ku. Už keď si tu. Pozeral som na Discord. Gabriel Sagan rozbieha 5 minút do konca a pozor, pozor! Máme tu opäť dva rýchle pokusy. Maťo Plch 2 desatiny dole preberá povedenie v kvalifikácii naspäť. Ale Stanogare až tam na sekundu vyletel a myslím, že to bolo o 16 000 rýchlejší čas ako má Maťo Plch. Ale Maťo ho smešol ďalšie 2 desatiny dole. Kam sa až Maťo Plch dokáže dnes zostať? Cadillac už je za Gabrielom Saganom. Máme žlté vlajky z klasickej. Cadillac je blízko, tak sa pozrieme, či Sila pušuje. Je to tak, Sladisos pušuje. A Gabo na mierik boxo. A pozor, aby sa tu chlapci nestretli a kolízia v 9. zákrute. Gabriel Sagan natajmoval pitstop úplne, ale úplne na... Aj. Doplatil na to Sladisos, ktorý automaticky zamieril svojim mechanikom. Preto sektor číslo 2, tak sme na neho prepli po fialovi. No ja by som jazdil, ja ti poviem pravdu, ja by sa jazdil všetko. Či sú rally jediné je také, že ma nebaví, ale keď si zoberieš Hypercary, GTčka sú dobré. LMPčka nemusím. Ale väčšina kategórií, čo sa jazdí ako simulátorov, je zaujímavých. Hlavne na 4 kolesách, pre mňa ešte MotoGP není. Máme väčšinu jazdcov v boxoch, ale tak sa pozrieme na Crashmana. A pred ním je v outlepe Kamil opäť. Týzujem, dámy a páni, týzujem vám novinku k novému ročníku FESL. Už prestávame používať originál bodovací systém. My sme motivovali všetkých jazdcov, tak sa to zmenilo, ale k tomu vám bližšie poviem až 4.9. pokiaľ som dobre práve pozeral kalendár. To jazdíme veľkú cenu Austrálie, úvodný podnik sezóny. Máme 3 minúty do konca po kvalifikácii, už by nám jazdci pomaly mali vychádzať na svoje záverečné pokusy. Takže a opäť je voľako potichšie. Jasné. No jasné, ty kokos. To musím prísť na to, napríklad tam musím prísť na to, ako to natrvalo zapnúť. Vidíte Maťo Plch a hneď za ním je Ferrari a je to Shelby, ktorý je vo svojom rýchlom kole. Žltá vlajka opäť v 3. zákrute. Dve minúty do konca kvalifikácie. Tip na pole position. Ja si myslím, že to Maťo udrží v čete. Čo hovoríte vy? V boxoch už je len... Je tam Crashman ešte.
A samotný Lexi. A Shelby nakoniec nezlepšuje svoje rýchle kolo. Ja som čakal, že polepší a ostáva na 9. mieste. Crashman už je vonku, uvidíme čo René. A ten má hneď v prvej zakrute svojho rýchleho kola traťové limity. To je papa. Maťo Plch. Jeho sektor číslo 1 je 50 000 rýchlejší ako jeho doterajší. Pozrieme sa na sektor číslo 2 od Stana Garáša. Koľko dokázal Stanov čas je pomalý, čiže ten sa pripravuje, máme ešte 40 sekúnd. Stano si to nachystá, jednoznačne ešte do posledného kola, úplne na záver. Maťo Plch a jeho kolo. 117 000 po druhom sektore pomalší. To je ten rozdiel baterky. Pozor, aby sa tu chalani nestretli. Toto už je jemné blokovanie, neviem od koho. A vyzerá to, že to bol Shelby. To pane Shelby mu nevyšlo a Maťo Plch na záver tratil limity, ale bolo sekundu pomalší, bohužiaľ. A Stano končí, takže dnes kvalifikáciu neovládne. Maťo Plch mal veľmi divokú prvú zákrutu. Veľmi divokú. Pozrieme sa na jazdca Cadillacu, ako dokončí svoje rýchle kolo. René sa zatiaľ neposúva, ten vyzerá, že je vo svojom rýchlom kole ešte, ale na to sa pozrieme za malú chvíľočku, keď zistíme čo. Kam pošle svoj Cadillac Sladisos. A ten Cadillac nikam nepošle, keďže mal pomalšie kola, ja som si to všimol pozdejšie. Kamil je v boxoch a končí za nakoniec Lexim, ktorý je na 4. mieste, Crashman. 2 sekundy je pomalšie kolo, takže ten končí na 10. mieste a takmer tam zrazil Audi Stana Garáša a uvidíme čo. Aston Martin, René Rast, bohužiaľ zameril rovno k svojim mechanikom, končí na 8. mieste, Michael Deville pred ním. Takže kvalifikáciu máme rozhodnutú, dámy a páni. Maťo Plch ju ovládol vo všetkých pokusoch. Aj v prvom, aj v druhom, tretí nevyšiel mu. A takisto pokus nevyšiel ani Stanovi Garášovi, ktorý tam na chvíľku síce svietil na pole position, ale Maťo Plch povedal nie a absolútne smešol Stana preč z priečky najvyššej. Lexi chvíľku viedol od začiatku, ale nakoniec to pre neho končí s tým jeho jediným pokusom na krásnom 3. mieste. Takže máme sa na čo tešiť. Polsekundová strata na Lexi na prvú dvojicu. Zároveň Gabriel Sagan bude štartovať posledný kvôli kolízii v 9. zákrute s Cadillacom. A už Windows znižuje, pozerám. Neviete niekto v čete, ako to natvrdo nastaviť vo Windowse? Veľká cena Rakúska, 36 kôl. Klasická zastávka hovorí medium hard, to by sme povedali volakedy. Teraz tie pneumatiky sú menšie, monoposty sú všeobecne pomalšie. Nedostávajú toľko záťaže v stredných a rýchlych zákrutách, čo na Red Bull ringu sú. Rýchle zákruty sú viac menej len posledné dve a 6 7. Zaujímavý záber máme od režie.
Sezóna, ako som hovoril, nám pomaly za chvíľku začne. Momentálne máme plný grid, ale keby ste sa chceli pridať na Instagrame alebo neviem, či je v popise. Teraz som veľmi rýchlo prehadzoval, aby sme mali živé vysielanie. Treba skontrolovať popisok. Mal by tam byť návod, ako sa k nám dostať. Ale ako som povedal, momentálne máme už našťastie jednu novú sezónu. Dúfam, že to tak aj ostane plný grid. A že nás bude jazdiť čo najviac. Samozrejme, náhradníkov nikdy nie je málo. Ako prázdninujete vy? Respektíve ako trávite leto včas? Inak ako jazdením? Čo bolo, ako im to chalanom trvá? Rozdiely medzi setupmi sú... Nie že obrovské, ale... Na dostratiach sa jazdia veľmi nízke krídla, poviem to tak. Neviem, či nie tu v Rakúsku sa jazdia... Čo som dostal jeden zoznam setupov, sa jazdí 2? 1 krídlo. Zadné konkrétne a vysoké predné. Lebo tie auta sú nedotáčové, takže... Hento blikanie tých postranných svetielok na spätných zrkadlách, na to si človek musí zvyknúť. Crashman dokonca na červených. René, Shelby a Sladisos berú hardy a zvyšok bere konzervatívne žlté pneumatiky. Nič tým neskazíte, nič tým nepokazíte. Biele berú, že bude dlhší základný stint a dúfajú, že nebude safety car. Stratégie, dokonca dvojzastávková až 3 s použitím červenej, čo je pre mňa veľmi zaujímavé. Zdravý, Maďo. Ako sa máš a kde si, keď si tu není s nami? Ale už Maťo sa nám zaradil na grid. Keď pozeráme dozadu, tak už nám pomaly jazdci zastavujú. Lexi sa nám zabudol. A od réžie máme zaujímavý pohľad. Ježe, dobre, jakže dobre sa mám. Dobre sa máme všetci, ale že doma si a nezahodíš to, jak? Jak je to možné? Ospravedlňujem sa, ja som vypípal uši. Červené svetlo nám práve zasli, máme odštartované. Maťo Poch vyzerá, že má výborný štart, prepadlo sa nám tam Ferrari na posledné miesta. Crashman to posiela až pozor k Sladilosovi do prvej zákruty a nezískali jeho pozíciu. Stano Garáž si drží druhú priečku, Lexi nezískal priečku ani za ním Kamil. Crashman to tam posiela, opäť dive bombou na Sladisosa. René tam bol v súboji s Michaelom Devillom a zatiaľ obidvaja si polepšili. O priečku vyššie, ale Sladisos ju získal naspäť. Crashman opäť dive bomba na vnútornú stranu, momentálne na širšej strane, kde by mal lepší výjazd, bok po boku s Crashmanom. A na vnútornú stranu je široký a Crashman to tam posiela. Opäť switchback, krásny súboj v prvom kole o 6. miesto. Neďaha nalepený na Sladisosovi René, alebo
baterka robí svoje. Pozor, toto sú miesta, kde sa neútočí. Kontakt medzi Alpinom a Renem. Michael Deville tam schytal kontakt a takmer získal jeho pozíciu aj Shelby. Maťo zatiaľ najrychlejší. Súboj obo Ferrari a Sladisos je tam opäť súboj s Renem. Randy. Ospravedlňujem sa. Ale určite už by vedeli. A Michael Deville je tam v súboji. Kontakt! Traja asi v súboji je kontakt! Shelby tam napálil. Ospravedlňujem sa. Dojazd sa na Aston Martinu a ten strátil všetky pozície. V tretej zákrute boli traja vedľa seba. Crashman, Sladisos aj René a René na to bohužiaľ doplatil. Prvá dvojička sa na medzičasom udržuje. V tesnom závese a takisto za nimi aj Lexi s Camilom. 24 hodín Fujino. Veľa šťastia zajtra, Haďo. Lexi vypadol z overtakeu a ja som vypadol zo súboja. Pozor, je tam... Crashman bol vonku, Sladisos a Shelby získali pozíciu, ale toto nebolo... Tieto kola neboli pekné a pozor, Shelby zrejme bez baterky a Sladisos vracia úder. Toto Jojo Racing, pozor, dokonca tam bolo 3 auto do prvej zakruty vedľa seba. Gabo Sagan to tam zahodilo a roztočilo. Jeho Ferrari vyzerá byť ale v poriadku. Medzi tým Camille bol v súboji v tretej zákrute s Lexim a zatiaľ získava jeho pozíciu vpred. A do štvrtej zákruty sa aj vpredšie drží a momentálne máme v zákruti číslo 3 sme mali kolíziu a René Rast sa nám až teraz rozbieha. Máme nejaký dirty závod dneska. Jasne, super, keď je plno súbojov, ale nie zbytočných, hlavne kolízií. Samozrejme od toho je pre-season, aby sme sa otestovali. Lexi dostáva prvú v štvrtom kole ako prvý penalizáciu za multiple warnings. Ale tak všetci vieme, že tu sú zrejme traťové limity a ja vám rýchlo troška pridám na seba a máme súboj o prvé miesto, Stano Garáž v tretej zákrute na vonkajšej strane s lepším výjazdom. Má plnú baterku a overtake režim a do štvrtej zákruty v štvrtom kole ide ako líder veľkej ceny. Samozrejme Maťo Plch sa učí a stále je to preňho niečo iné ako pre Stana, ktorý už má viac menej sezónu odjazdenú na volante. Máme teraz relatívne pokojný priebeh, aj keď sa pozerám na tú dvojdesatinovú medzeru medzi Cadillacom a Ferrari. Zároveň je tam tá 5-sekundová strata na Lexiho pred ním. To tam bolo, čo to tam bolo? Ja som sa preklikol, do 9. zákruty je Michael Deville pred Shelbym. Škoda, že som vám tento súboj neukázal, lebo som sa preklikol. Máme opäť roztočené Ferrari Gabriela Sagana, pozor na kontakt. A už tam je s ním aj René Rast už pomaly v súboji. Súboj sa neudial. Pošľad zatiaľ drží v overtakeu Stana, ale pozor! Maťo tam bol veľmi blízko v štvrtej zákrute. Zákruta číslo 5. Ideme do šestky. Pozerám sa na tie rozostupy, áno. Uvidíme, ako veľmi tieto malé rozostupy vydržia. Dve desatiny a pozrieme sa na stav baterky. Máte má viacej vybitú. Stano. No. Stano zatiaľ vyzerá, že manažuje lepšie tú baterky. Ale teraz má Maťo overtake režim a tým pádom môže míňať aj manažovať aj harvestovať viacej energie.
Maťové obrovské prebrzdenie a stráca zrejme možno stráti pozíciu číslo 2 voči Kamilovi, ktorý sa dostal nakoniec pred neho a stratil, ako vidíte, 2,3 sekundy jedným prebrzdením v tretej zákrute. Wow. Celý jeho doterajší výkon, ktorý bol od Maťa super. S malou chybičkou. Pozor! Toto bolo nebezpečné od Lexiho. Také nakúknutie v tej sedmičke a to je extrém. Je to miesto, kde sa dá pre boji, ale musia asi si dať priestor a byť opatrný. Sa pozícia získala, ale veľmi ťažké. 2,3 sekundy Kamil stráca na Stana Garáša, ktorý teda môže manažovať tempo, alebo vytlačiť. Maťo ide pred Kamila, opäť prebrzdenie. Sa nám vzadu dejú súboje, ale vzadu sa nám nakoniec súboje nedejú, lebo sa nepozerá na minimapku a nezistil, že Crashman zamierí k svojim mechanikom. Gabriel Sagan 15 sekundová strata na svojho týmového kolegu. Wow. To je strašne veľa. Tak Shelby už je na Michaelovi Devilovi, ktorý stráca ďalšie 2 sekundy na Sladisosa, ktorý pomaly a isto dobieha dvojicu pred nimi a Maťo Plch stiahol Stana na 1,7 sekundy, ale teraz sa situácia otočí v prospech Kamila a ten bude mať systém overtake. Samozrejme, tí čo viete, ako to funguje, Kondler by vám to veľmi rád vysvetlil. Tí, ktorí nevedia. Opäť prebrzdenie od Maťa Plcha. Počuli sme tam ďalšie prebrzdenie. No čo? Shelby bol v tesnom kontakte a stratil Michaela Devila. Lebo tak prebrzdenie si živého nemalo, že sa dostal pred ním, teraz som tam. Kamil je 3/10 za Maťom a bude mať opäť systém overtake. A to hra je na baterku nemilosrdná. Tu musíte vedieť používať, tu žiadne neexistuje medium, vypňa medium a sem tam overtake. To musíte konštantne používať, buď medium alebo boost. A 2/10 a útok do hore do tretej zákruty nám chystá Kamil. To je spojenie nám to trošku kazí, ale 9. kolo zatiaľ Kamil nezautočil. Z tretej zákruty mám horší výraz. Znova Zarek tam osmičko začal nadrestovať. No, stále na chvíľu vyzerá zaujímavé. Podradí dokonca na štvorku, to neboli baterie. To by ma nenapadlo, že až tak nízko sa dá podradiť. Íď a pozor! Maťo nám takmer netrafil box a my... Tá cestu do boxov a mierí k svojim mechanikom. Kamil stráca 4 sekundy už na Stana Garáša. Maťo Plch sa dostáva až za Shelbyho. Ale tam máme briliantný náskok, aby sa mal čoho bať.
Ako zareaguje Stano Garáš? Zamierí k svojim mechanikom? Ospravedlňujem sa divákom. Bude Stano Garáš mieriť a reagovať na Stana? Teda na Maťa? A v tomto kole to ešte nie je. Alebo si nebodaj trúfne na jedné stopky, Maťo pôjde opäť ako chodí na 2. Kamil nám zamierí k svojim mechanikom a reaguje. Takže či je to undercut na Lexiho. Respektíve overcut možno aj. Sladilo sa, na tým pádom dostal na 3. miesto a je 2 sekundy za Lexim. Maťo Plch samozrejme získal pozíciu doboru vďaka boxom. Uvidíme, ako veľmi zatlačí teraz v ďalšom kole. Keď vidím, ako tie monoposty blikajú a strácajú rýchlosť. Tak mi z toho úplne nie je dobré, ale bohužiaľ. Taká je hra. Také sú pravidlá. A momentálne do roku 2030 ich budeme musieť strpeť. Číslo 93. Pod týmto číslom preteká Maťo Plch. Zatiaľ čo Stano Garáš pokračuje. Sladislas nám dostáva 3 sekundovú penalizáciu. A máme hneď trojicu v pite. Máme Lexiho v boxoch. Aha, a tak nie je to trojica, nakoniec len dvojica. Michael Deville. Lexi zobrá nové medium kaky, kým Michael nové hardy. Zaujímavá voľba. Alebo Sofína voľba. Musíme porozmýšľať. Crashpan bohužiaľ beznádejných 18 sekúnd pomalší. René je tesne za Michaelom Devillom. Pozor! Michael Deville to zobral rovno, ale cesta ide doprava. Podobne dopadol Lewis Hamilton v Baku 2021. My ideme všetci doľava, on to zobral rovno. A nie je prvý pilot, ktorý v dnešnej veľkej cene šiel rovno. Sladislas druhý, teraz mierí k svojim mechanikom v 13. kole. Shelby sa nám dostal už na druhé miesto, ale samozrejme ešte očaká pitstop. Maťo Plch sa dostáva už na 3. miesto, je 17 sekúnd za Stanom Garášom a Kamil si pripisuje zatiaľ najrýchlejšie kolo vo veľkej cene. Pozerám, že si Windows robí opäť srandu zo mňa. ,6 sekundy Kamil a Maťo Plch. Gabriel Sagan, myslel som, že bude v súboji na výjazde so Sladislasom, ale nakoniec je pred ním. Zle som to prepočítal o 1,3 sekundy. Maťo Plch sa už blíži do sekundy za Shelbyho a v ďalšom kole by mohol mať overtake. Overtake režim je pred poslednou zákrutou. Ako vidíte na minimapke medzi 9 a 10, ale je to tak, Shelby mierí k svojim mechanikom, menil cestu a daroval overtake. Maťovi Plchovi daroval? Pozerám ten moment. Medzičasom Lexi prebral najrýchlejšie kolo. Super, ako ukazuje, akú má rýchlosť. Shelby vychádza teraz z boxov na výjazde, bude tesne za Renem. Máme 14. kolo z 36, ešte nemáme ani polovicu veľkej ceny. A bude to ešte zaujímavé. Stano Garáš opäť one stop. Maťo bude musieť naháňať.
aby dohnal stratu pitstopu a Sladisos do tretej zákrute dostáva cez Gabriela Sagana. Preskočil hlas. Už je pod 15 sekundami, ale všetci vieme aj diváci, že on bude potrebovať ísť ďaleko nižšie, aby mal šancu bojovať o víťazstvo. René stráca pozíciu voči Shelbymu. Ten na čerstvých pneumatikách René ho prešprintoval. René ešte nebol v boxoch. Takisto jeho tímový kolega Gabriel. A René k nám práve k pitstopu zamieril, aj keď mi to príde skoro, že by dal pitstop, tým pánom aj pre jazdca Aston Martinu. Dámy a páni, sme v 16. kole Veľkej ceny Rakúska. Stano Garáž vedie o 13,5 sekundy za pred Maťo Plchom, ale Stano má 15 kôl na svojich, ako vidíte, na svojich žltých pneumatikách. A zrejme v najbližšom ďalšom kole, alebo na konci tohto kola zamierí k svojim mechanikom a dokrúži veľkú cenu na hardoch. Ale Matej bude mať veľmi náročnú úlohu, keďže Kamil sa dostal nakoniec, teraz pozerám, že pred neho. 5-6-kolové hardy. ,9 sekundy medzi Kamilom a Stanom momentálne. Stano zamieril k svojim mechanikom a vyzerá, že boxov je aj Gabriel Sagan. Je to tak. Ten už z boxov vychádza. Kam sa na trať vráti? Jazdec Audi. Ajajaj. Bude to ďaleko za túto dvojicu. Ale Kamil, to je tretí človek, ktorý preberá dnes vedenie. Bývalý jazdec z McLarenu sa opäť po dlhšom čase vracia do čela. Stano Garáž to má 6 sekúnd na túto dvojicu. 6,5. Ale keďže vieme, že minimálne vyzerá, že Maťo pôjde ešte zamierí k svojim mechanikom, tak vieme, že tam je proste ten pitstop a to je 20 sekúnd. V Rakúsku 22 alebo 24, neviem, či až nie dokonca. Nemám presné číslo, ale už máte presné číslo v čete, kľudne môžete doplniť. Čas pitstopov nemám zafixovaný a Maťo ide agresívnu stopu, ale zatiaľ Kamilovi nestíha. Lexi 4,3 sekundy, Stano Garáž 2 sekundy za samotným Lexim. Potom tam máme 2,7 sekundovky, respektíve 7,5 a 6,7 už teraz. Sladilos. Okrem toho zbytočných kontaktov na 7. mieste René. Pitstop strata na Sladisosa. Crashmančne za ním Gabriel Sagan. Čo sa dá? Jemne prebeženie od Maťa Plcha, máme žltú vlajku, jazdec Cadillacu sa dostal asi príliš veľkým stlačením plynu. Pozor, a sme bez krídla. Opatrne treba to stabilizovať najprv, až potom pridávať. Ľavá strana komplet krídla chýba, je tam len tá spodná lišta, to znamená, že Sladisos bude musieť zamieriť k svojim mechanikom a
zahodiť momentálne svoje žlté pneumatiky len po 5 kolách a opäť obuť Hardy, pokiaľ tam ešte jedny čerstvé má. Maťo Plch je tesne za Kamilom, ale stále je tu zároveň ďaleko. Stano Garáž si už poradil s Lexim a do trojky je pred ním, ale to vyzeralo, ako keby sa Lexi zabrzdilo o Stana. Stanov to spiecha, ako by to povedali čosi smerom vpred. Vidíme, či dokáže Lexi ešte pozdržať. Sa najdáraša tým, že by sa záko za neho otravoval, no? Bohužiaľ, Sladisos, ako som hovoril, zamierik svojim mechanikom. Lexi je v dosahu 8/10, ale dostal len za 3 sekundovú penalizáciu a zároveň dostal penalizáciu aj vedúci Kamil. Ale bohužiaľ Lexi vypadol z systému overtake. Maťo Plch, tam bol 3/10, zrazu je 7 a tu svieti Cadillac. Chalan by mal púšťať okolo, mal by sa uhnúť. Tomuto sa hovorí nerešpektovanie modrých vlajok, aj keď je gosnutý. Po pitstope nás si mal Stana nájsť na trati náskok, ale zatiaľ ten náskok skôr momentálne stráca a Stano už je len 2,7 sekundy za svojím hlavným rivalom. Navyše, zrejme Maťa čaká ešte pitstop. Čo bude mať ešte Maťo veľmi náročné. V 21. kole Maťo nakoniec neútočí do tretej zákruty na Kamila, ako ste videli na brzdách. Stano je 1,7 sekundy za týmito dvoma. A ten Cadillac tam stále svieti. Samozrejme sme radi, že máme nový tím vo Formule, kde sa môže rozšíriť grid a ešte teoreticky jednej dispozícii povaráva sa o čínskych investoroch. Takže vidíme, čo z toho bude. Zatiaľ Maťo Plch nevie nájsť na Kamila recept a teraz je na ňom ale zaháknutý. A už je pred Kamilom. Ešte do kopce do tretej zákruty sa dostal pred neho, ale Maťo prebrzdil a stále už je v 8/10 za Kamilom. Získava pozíciu a vyzerá to, že to je. Stano už sleduje dvojicu pred ním a on vie, že ešte zrejme obidvaja pokutujú svojim mechanikom. On musí len čakať. Nič viac on nepotrebuje. On sa kľudne môže voziť za nimi, samozrejme pre neho by bolo dobré, aby sa dostal cez nich. Ale kľudne sa môže voziť teraz za nimi a byť v kľude. Bude mať pitstop náskok. Pokiaľ som sa teda neoklamal. A títo dvaja, Kamil a Maťo Plch, bývalí tímoví kolegovia, už teraz proti sebe. Máme tam súboj o 8. pozíciu, Gabriel Sagan ide cez Crashmana. A pozor, Stano je nabudený. Overtake cez Kamila. A zároveň do tretej zákruty aj na Maťa Plcha, ktorý bol na
nešetliť a strácať aj pre druhú pozíciu. Ho tam možno stále vyniesol, ale na to sa istý nechytá, tam absolútne nekompromisné. Po tretie zákruty. Poslal najprv cez Kamila a nakoniec na brzdách zdolal Maťa. Wow. Na to, ako nadával predtým, keď to začal hrávať aj teraz momentálne, na to nadáva, že to nič z tých si nevie zvyknúť. Tak spravil Maxa Verstappena na Hamiltona. Cez Yukiho Tsunodu. Cez Liama Lawsona alebo Lindblada. Akurát, že tam boli modré vlajky a v našom prípade nie. Opäť tam ten mikrofón stapína. OK, ďakujem. Jop, už sa počujeme, hádam lepšie. Kamil už vypadáva zo... Systém, zase som chcel povedať DRS. Samozrejme DRS už nie, už vypadáva zo systému Overtake. Nevieš, ako sa to, Aďo, dá? Neviem, z nejakého dôvodu proste Windows, sám Windows mi stišuje mikrofón. Keď si otvoríš nastavenie, dáš si zvuk a vidíš tam ten mikrofón, ja si ho dám na stovku, tak Windows tam najprv svieti 72 a potom svieti 53. A neviem, prečo mi to robí sám. Nátvrdo to musím volať nastaviť. Kamil nám zamerí k svojim mechanikom, očakávame aj Maťa Plcha u svojich mechanikov. Strácal sme, že som 2,5 sekundy na vedúceho Stana. Prosím ťa, vysvetli mi tú skrátku, lebo už ju vidím druhýkrát a normálne som v pomykove, keď ju vidím. Celé 2 sekundy, Michael Deville 13. Kamil hneď za ním, noví tímoví kolegovia. Lexi ďalšie 3 sekundy, Shelby 5. René stráca celý pitstop viac menej. Gabo sa ho snaží naháňať, 6 sekundová strata. A je to tu. Maťo zamerí k svojim mechanikom z druhého miesta. Bude bojovať o prakticky druhé miesto. Crashman máme takisto boxom. Michael Deville sa dostal na druhé miesto, za ním je hneď jeho tímový kolega Kamil. Crashman dostal kolo. Maťo Poc sa zaradil až za dvojicu Alpinov. Ale má 10 kôl do konca a má žlté pneumatiky. Ja som nepozrel pneumatiky Michael Deville a nepozrel som Kamilové. Kamil má tie isté pneumatiky, ale Michael má výrazne staršie. Biele pneumatiky. To by mal byť rýchly v proces pre oboch pilotov, takže sa bijú prakticky o pódium. Gabriel Sagan získal pozíciu skrz boxy. A už je to tu. Prehodenie pozícií na druhom mieste a opäť na... Aj druhý Alpine mierí k svojim mechanikom. Kamil 1.6.7, zatiaľ absolútne najrýchlejšie kolo dnešného závodu, sa už pomaly dostávame. No a 2 sekundy za hranicu kvalifikačného najrýchlejšieho kola. 1.4.7, teraz momentálne 6.7. To sa pomaly zrýchluje a na konci, keby niekto obul z top 3, by bolo zaujímavé vidieť, kde to kolo dokážu až potlačiť. Stano prvý, 18 sekúnd za ním Kamil.
s 20 sekundami mankom. Je tam Maťo Lexi za ním, ale ten má 6 sekúnd penalizácií a Michael a 14 sekúnd, 10 sekúnd, 13 sekúnd, 8,6, 4,7 a 15 sekúnd Crashman. To sú už veľmi veľké rozostupy. Škoda, že nás dnes nie je viacej. Máťo Plch 2/10 ukrojil z najrýchlejšieho kola. 17 sekúnd medzi prvým a druhým. To by sa muselo stať veľmi zlé niečo, aby to nedopadlo tak, ako je to momentálne v poradí. Výnimkou samozrejme penalizácií, ktoré sú na Rakúsko, ktoré na tie na traťové limity vie byť kruté niekedy. Tak sú celkom poklidné. Sladisov dostal 3-sekundovú penalizáciu, k svojim 3 pridal ďalšie 3. A Sladisos nakoniec zamieril k svojim mechanikom a dostal ešte 10-sekundovú penalizáciu za rýchlosť v boxoch. Wow. Ten si dneska tú smolu vyberá neskutočným spôsobom. Crashman 3 sekundy. Ale ako náhle som povedal, že to bolo poklidné, tak sa nám roztrhalo vec s penalizáciami. Najprv Crashman, teda Sladisos ďalšia trojka, potom desina a teraz Crashman znova 3. A spomínaní poslední dvaja na 9. a 10. mieste sú nachádzajú tesne za sebou v súboji. Mrkneme sa na tom. Ajajaj. Red Bull, juniorka Red Bull versus Cadillac. A Cadillac je smerom vpred, ale tu mal Crashman lepší výjazd. Zakrúti číslo 5, ale do 6 jednoznačne Cadillac prvý. No, jemne bol širší na prejazde. Ale našťastie pozíciu si udržal a ide smerom vpred. Je to 70 a blížime sa do overtake módu. Crashman sa udrží v Sladisosovom overtake móde. Medzičasom sme už vkročili do 3. desiatky kôl, samozrejme modré vlajky, keďže toto je 4. asi z poradí. Lexi a Kamil ide cez Maťa Plcha, ale sú súboji. Opäť a Maťo Plch získal pozíciu naspäť, ale do 4. zákruty sú bok po boku. Kamil na vnútornej strane, ale Maťo na vonkajšej. Vyzerá to, že s lepším výjazdom podrží to tam. Maťo to drží na tej vnútornej strane, krásny súboj v 7. 6. zákrote. Stále bok po boku do 7. Samozrejme toto Kamil nesmie zavrieť. Kto bude mať lepší výjazd a Kamil to nakoniec aj na výjazd z 8. udržal. Parádny súboj. Od 3. zákruty do 8. bok po boku. Tako to mal vyzerať. 15,5 sekundy strata na stane garáža. Teraz bude mať overtake zase pre istotu Maťo Plch. A tu bol Kamil Široký a používa výbehovú zónu a zaráďa sa za Maťa Plcha. Pardon. Wow. Toľko súbojov a potom taká chybička v prvej zákrute. Bohužiaľ. Tieto chyby stoja všetko. Neviem, kde mám myšku. Kde by som vám pridal mikrofón troška opäť. Aj tu je.
Maťo Plch zatiaľ drží. Kamil nám dostáva 3 sekundy. Lexi už má 9. Wow. Kamil 1-4, už začína strácať dých voči Maťovi Plchovi, sme v 32. kole. Máme 5 kol do konca a všetko nasvedčuje tomu, že asi poradie zachováme relatívne z minulej sezóny aj v dnešnom preteku. Akurát predtým to bol Williams vs McLaren. A tu máme 3 rôzne týmy a hlavne tým, ktorý prebral Sauber už definitívne do svojich rúk. Pripravoval sa na novú sezónu s vlastnou pohonnou jednotkou. Ale tento tým, tieto príbehy si môžeme rozoberať v predzávodnom štúdiu. Shelby nám sa pridáva do klubu penalizácií ku koncu závody, 4 kola do konca. Maťo Plch je to 14 sekúnd, 14,1, to proste stáno nedá. Máme úplne roztrhané pole. To vidíte. 14,3, 1,7, to sú sa. Kamil je asi momentálne najbližšie. 8 sekúnd, 7,5, 15, 19,5, 10, 12, 6. To je na tú dĺžku trate veľmi veľa. Maťo Plch sťahuje čo sa dá, ale bohužiaľ na to dnes stačiť nebude. Pokiaľ teda Stano niečo nevyvedie, že by dal šancu Maťovi Plchovi nejakou vlastnou veľkou chybou. Ale pri Formule 1 je k chybe vždycky blízko, nikdy nie ďaleko. Na mestských tratiach ako je Monako a podobne je k tomu bariéra veľmi blízko. Inokedy to až tak netrestá, ale ako sme dnes videli, to prebrzdenie v tretej zákrute hore do kopca je prakticky 3 sekundová strata. 2,5. Určite. Máťo sa snaží, ale proste nevychádza a zrejme to ani nestihne. Stano už vkročil do 35. kola. Kamil už 3 sekundy. Už je viac menej rozhodnuté, plus Kamil má 6 sekúnd penalizácií. Za ním Lexi 9. No. Michael Devil súťaží s Lexim o 4. miesto, keď sa na to pozerám. Len by sa musel ešte o sekundu približiť, aby tam bol. Opäť prebrzdenie od Maťa Plcha. Samozrejme sme vo fázi, kde sa testuje, kde sa vychytáva. Ešte máme hlavnému závodu v Rakúsku veľmi ďaleko. Takže korekcia od Martina Plcha. Ale už sa budeme asi venovať len tomuto mužovi, ktorý kvalifikáciu nevyhral, aj keď tam bol chvíľkami. Prvý pokus dal rýchlejší. Dal ako strop. Potom prišiel Mateo, zobral mu ho. Potom to o pár tisícin opäť vystalo, že sa dostal pred Maťa, ale Maťo kúzel na auto kvalifikácie. Bohužiaľ nie je ideálne v závode. Ale je to všetko pre-season.
Nikto to nerieši. A Stano Garáž aj vďaka jednozastavkovej stratégii je v zákrute číslo 6. Na výjazde 7. Prejazd 8. Mierí k víťazstvu v predsezónnom teste. Nakoniec sa nám tam Ferrari roztočilo ešte na záver pretekov a Stano Garáž vyhráva predsezónny test v Rakúsku. Po super výkone, relatívne dominantom a hlavne po 4 pneumatiky a to bol kľúč. Maťo Plch, víťaz kvalifikácie, končí nakoniec druhý. Nemá vôbec hlavu nad čím vešať, všetko je to dobré. Rýchlosť má, len bohužiaľ ten jeden pitstop navyše bol vidieť. A Kamil si nakoniec udržal to tretie miesto a ako som hovoril, že Lexi superi s Michaelom Devillom o to štvrté, tak nakoniec to aj bola pravda a ten Michael Deville, bývalý jazdec Ferrari, končí na 4. mieste pred Lexim. Wow. O 318 000. Panela opäť klasická slava. Chytáme hneď sťažnosti. Neviem, či budú chcieť chalani pred rozhovor po závode. Zistíme, bo to sme sa nedohadali. Tu je normálne payback. Za ešte minulú sezónu dokonca. Ja si to takto prehodím. Budeme teda pokračovať rozhovormi, ktoré úplne v pláne neboli, ale tak čo by sme nespravili pre chalanov. Dobre, už tu máme Stana. Hello, people. Hello. Dneska ten Windows tak má série. Nasral Plch. Borec si kúpi volant a mi musel chodiť tu stopy, lebo jazdil predtým na gamepade a stejne ide tu stop. Ach jaj. Tak môže zatiaľ rozprávať svoje dojmy z prvého predsezónneho testu. Sorry, ale píše mi Plch, že všichni jeli tu stop, kromě tebe, ty feťáku. Ja som mal obidve pneumatiky na 60%, tak ja neviem. Moje dojmy sú také, že v kvalde asi nebudem dávať pole positiony, keďže jazdím bez liney. Ono sa to celkom ťažko tráfa, tí brzdné body tam. Ahoj
Ahoj Kamil, kľudne sa môžete odmutnúť chalani. Čau. Nebude to rozhovor klasickou voľbou, ako sme to robievali a dneska ho zoberiem troška inak. Chalani, výborné súboje. Máťo, prvá otázka je na teba. Prečo tu stop? Na mě odešly pneumatiky. Zase. Já nevím, jak s tím Staňou může jezdit. Ja Ještě som na mal one stop s těma křídlama, co má. Nechápu. 60% som mal, jedné a druhé. No, tak já jsem měl ty médiumka, když jsem jel v prvním stintě, tak, a jel jsem do boxu v 9. kole, tak to jsem měl jako 60%. To som mal v 16. no. No, jako, nevím. No nič. Ale měl jsem problém jako s tou pravou přední. Levá přední byla Smooth dobrá. operator. Smooth Stan, operator. zo Stana sa stal normálne nový Checo Perez. Carlos, ne? Checo bol ochranca pneumatik. Ja, to áno. Ja som si všimol inak, borci, že vy to strašne posláte v tom druhom sektore do tých dvoch hlavotočivých. To je úplná zbytočnosť. Akože reálne na entry ste ma tam vždycky skoro do mňa nabúrali, ale to je proste tá oblasť, kde to žere pneumatiky najviac a nepotrebuješ tam ísť rýchlo, proste nepotrebuješ. Lebo táto hra je tak sprostá s tými baterkami, že čím vyššie vlastne nepridávaš, tým si rýchlejší, lebo na rovinke máš baterky vyššie. Takže vôbec sa to tam neoplatí posielať, lebo jednak si ničíte pneumatiky, druhá vec nabijete menej baterky. No jako to je asi ono, protože Mm. no ta degradace, musím to ještě nakoukat, jakým stylem by se mělo jezdit tady v těchto zatáčkách. No. Mm. Že nemám som ty zkušenosti ještě s tím, no. Akože ja tiež nie, ale tým, že jazdím, tak to proste vidím, že vyššie sa mi oplatí. Preto si môžem dovoliť aj tie wingy možno nižšie, lebo ja to tam tak neposielam proste do tých záchrut. Ty si mi tam vždy proste ušiel na od 2-3 desatiny v tej jednej záchrute. Ale ja som to dobehol, lebo som mal 20% baterky vyššie za chvíľku. Za jednu rovinku. No, ale taky jsem měl, že jo, mnohem vyšší křídla, takže mě to tam to auto jakoby jednodušeji narotovalo, takže jsem ti tam prostě byl schopný dát nějakou desetinku a naopak ty jsi mě na rovinkách dal, protože jsi měl vyšší top speed a ještě víc baterky. Takže ono to bylo jedno s druhým. A to je ďalšia vec, že keď máš moc gripu, tak proste tebe tie pneumatiky odchádzajú skôr, lebo sa o ne opieraš, vieš? Ja sa nemám o čo oprieť, tak mne to proste nežere. Tak základ je asi z toho, čo som postrehol, základ kľudne pribrzdiť na skorej v zákrute. Ako si to robil, ja som sa pozeral na teba, Maťo, chvíľu a tie dve ľavotočivé, o ktorých sa aj Stano hovorí, tak ako dokonca do štvorky podradzovať, čo je ako super, keď podradíš, aby si vytočil motor, mal viac baterky, ale keď zabrzdíš pozdejšie, potom sa to tak troška neguje. Takže chápem, prečo to Stano hovorí, takže jedna vec troška prispôsobiť brzdy do zákrut a troška ešte možno poradiť so setupmi, aby ste sa... Akože ja som tam tiež dával štvorku, ale ja som to na 5 proste nevytočil, to je ten problém. Mně to taky tak nešlo jako na pětce do těch zatáček, já jsem dvakrát jsem to zkusil a pak jsem byl jako skoro na obrubníku a ve štěrku. Akože ono to vytočilo, keď som nehal 5, ale mal som tak slabé otáčky, že proste to strašne dlho trvalo, dokedy sa to rozbehlo. No. Ale spýtam sa, ale chápete, prečo to tam nešlo na 5 vytočiť? Tak nebyla tam taková rotace. Však lebo nemáme Venturi pod Presne podlahu. tak, není taký prítlak. Presne prítlak na podlahe chýba. Preto tohto ročné formule, celá táto generácia je pomalšia o to, že proste v tých rýchlych zákrutách nemôžeš proste, dáš, ako sa hovorí, plný doprava a držíš ešte aj plný plyn a vytočíš. To už nespravíš pri tejto novej generácii. A akože spravíš, keď máš dosť širokú trať. Áno, ale ty nesmieš zatočiť v Bratislave a skončiť v Berlíne. Prečo nie? To robím celý čas. A nie, akože hej, máš pravdu, je to proste, netočí to až tak, no. V tých high speedoch to proste je fakt lenivejšie. To je asi najväčší rozdiel. Nechce sa tomu tak.
Asi najväčší rozdiel. Ten mid, tie stredné zákruty ani tie pomalé toľko netrpia. Ale tie high speed utrpeli najviac. Ja sa ťa ale opýtam a poprosím odpoveď všetkých troch. Stano, to čo si vyviedol do toho kopca, do tej tretej zákruty? Čiže to bolo čisté, nie? Lebo preto poprosím odpovedať všetkých troch postupne. Fakt, ale teraz akože reálne normálne reagujte hoši, že či to bolo čisté, alebo som tam spravil nejakú túto nekalú vec, aby som vedel, keď tak do sezóny. Možná akorát na tom výjezdu, jo? Kdybych tam nechal to auto, tak se tam prostě nevejdu, musel jsem přeskákat ten obrubník, jo. To bylo tak jako jediný, ale jako asi v pohodě. Vzhledem k tomu, To som jak vypadal asi... ten tvůj manévr, tak to bylo asi jako ještě v pohodě, že to takhle dopadlo. Lebo tá priletela jak raketa, ty kokos. Ja som Mňa videl, že zaujíma, zrazu je pred že- Kamilom, prepol som na pohľad z monopostu a už bol vedľa teba. Má se trošku lek teda, jako, ale za mě to bylo v pohodě. Já jsem spíš chtěl jakoby to zavřít, aby neměl kam Staňo, ale nevyšlo mi to a Staňovi to vyšlo, že mi tam jako udělal takovou myšku, ale jako bylo to v pohodě, jo, jenom prostě bylo to tak akorát, ale za mě v pohodě. Jo, Jako, malinko jsem se jenom lék, ale tak jako nebylo to nic, jako to je prostě závodit. Takže v pohodě. OK, díky. Mňa by zaujímalo, že ako je to z pohľade pravidiel, že či toto je ok, tak to akože... Lebo reálne pravidla máš, keď si navnútri proste, tak ten vonku je, keď si pred ním proste má smolu, bohužiaľ. Ale či to máme aj u nás tak v lige, Vy vieš? ste boli približne zarovná. Ako predné gumy si mal určite na úrovni predných spätných zrkadiel, keby sme sa o to chceli opierať. Nebol si na úrovni predných pneumatík. Aby si to vytočil, ale ako hovorí Maťo, tam mi prišlo, že možno si ho troška ako keby vysunul, že si zatočil pozdejšie, že si ho troška vysunul na výjazde. To je asi To jediné. nezatáča! Však ja som zatočil, ale ono to išlo rovno, lebo nemám wingy. On to nezatáča a po dnešku Maťo mi to dá určite za pravdu, to ani nebrzdí do tej tretej zákruty, pravda. no, dvakrát mě to tam ulítlo. Jsem rád, že jsem nikoho jako nesestřelil. Si zober, že si bol tesne za stavom, bol akých 60, No. koľko to bolo a v tom 9. kole rovno. No, tam jsem myslel, že je hotovo, že ho prostě naberu a jedeme spolu až do Německa. Ja to sa díval, kam No. kurva ideš. Hovorím, bro, tu je Hej. záchrana, zabudol si. A ještě jsem jako dával liko, jo, před tou zatáčkou, nevím proč. Co se tam stalo, že jsem najednou lokapnul a jel jsem rovně. Ono na tom obrubníku je trošku menší grip, no. Áno, aj na tom obrubníku, ale tieto auta majú tendenciu lokovať, hlavne zadné. Myslím, že hlavne zadné pneumatiky, že majú tendenciu Potom lokapovať. mi ani nehovor. Ne, videl som zo pár razy, jak si to chytal, neboj sa. No, opotrebované pneumatiky 45% plus, okolo tie 50-ky už to začalo proste... Buď prebrzdil predok alebo zadok, nedalo sa to zabrzdiť. Ja som mal ale aj vysoké tlaky, no, vpredu max a vzadu 25,0, takže... No, A- tak já jsem měl vepředu 27 a vzadu 21,5. Kamil? Já jsem měl 28 a 21, takže... Preto ste Dosť pomali podobné. na rovinkách! Preto to ste pomali na rovinkách! No, tak my jsme měli tady ty vysoký křídla, no. Ten jsme měli jedno. téměř stejný. Opýtam sa setupy krídel. Každý. 50, 24, nebo kolik to bylo? Do Nějak závodu. tak. No. Počkej, Já se jsem měl do podívám. závodu 44, 24. Takže 50, 24, Ne, 44, 20 jsem měl. 44, Ne, 20, 50. Martin, Mm, Já jsem měl Podobné. 44, 24. 44, Na závod. 24. A teraz ja. No koľko má zadné krídlo, lebo ja verím tomu, že tam bude tak 5. Nie, Polovicu, vyššie, no. lebo sa sklápa 29, 12. Ak som 29, sa 12, oveľa no. nepomýlil. Mne to príde moc, ja neviem, ja som skúšal tie vyššie krídla, ale mne to prišlo, že mám zbytočne moc gripu a podľa mňa to spomaluje na rovinku toto. Možno preto som nebol taký rýchly v tej kvalde, no, že mi to tam vôbec nedržalo. Ako,
A moja záverečná otázka na každého. Ako hodnotíte dnešný závod a svoje tempo hlavne? Čo sa týka kvalifikácie aj hlavne potom závodu? Tak já asi pozitivně, ale tak vím, že tím letem stačit stejně nebudu jako celou sezónu, takže... Ale jako bylo to v pohodě. Mě nejvíc dělal ten prostřední styn, no. Tam jsem byl rychlejší než Martin, ale jinak jsem nestačil, no. Ale jako bylo to v pohodě. Jenom ty penalizace, no. Ty ještě budou. Já tak jako napůl, no. Jako kdybys mi, já nevím, v dubnu řekl, že na začátku srpna budu na stejný úrovni jak Kamil, tak jako asi je to fajn na tom volantu, ale v kvalifikaci ta rychlost jako byla. No, akorát v závodě už jsem pak To nestíhal. som pozeral, skadiaľ si to ako vytiahol. To som pozeral, že bum na prvý pokus prvý a rovno poď pod hranicu 5 sekúnd a potom ešte ďalšie 20 dole. Klobúk dole. A tak furt záleží na trati, že jo, tak jako... Tak to ano. Martin už je na nějakých tratích rychlejší o dost než já, takže to Rakousko je ještě jedna z tratí, kde jako Martinovi stačím, ale taky jsou jako hodně tratí, kde už mu taky nestačím, takže ono... Je to... Všechno je to o tréninku, no. A o setupu. Někde mě ty a o setupy setupu, strašně no. sedí a někde jsem úplně mimo Jo. a nevím, co s tím. Stano, tvoje záverečné slova k mojej Ja by som otázke? chcel len povedať, že ja som zistil na konci kvaldy, že ja som si tento setup nastavil na závod, takže som celú kvaldu išiel na závodnom setupe. Čo väčšinou, teda minulý rok vždy, keď som si spravil setup, bol na kvaldu a na závod som si ho vždycky upravil, chápeš? A teraz som ho proste spravil na závod a že v kvalde som ho mal taký, že to vôbec netočilo. Zistil som potom prečo. Ale aj tak nemyslím si, že kvaldy budú mojou silnou stránkou tento rok. Ja si myslím, že Maťo ich povyhráva väčšinu. A hlavne, ja si myslím, že mne skôr pôjdu trate, kde musíš šetriť baterku a také tí high-wingové ako Maďarsko a tak to sú úplne mimo proste. To sú úplne, že off-pace. Ja vôbec neviem. Títo auta mi vôbec nesedia na takýchto veciach. Že budem rýchly podľa mňa Spa, Silverstone a tak, ale Maďarsko a Singapur a takéto veci to vôbec. A Monaco? No to si věříš, nebo No, tam na budeš mít kolovezdi si křídla verím. 30-30 a pojedeš? Nie, high-wingy proste na týchto autách nedám, si myslím. Akože, no dobre, dám, ale budem 4., 5., 6., vieš, proste nemyslím si, že ti budem stačiť s tým. Tak to ti nevěřím, že budeš 4., 5., 6. Dobre, tak ale nebudem prvý, proste nebudem pred Martinom, proste nebudem. Lebo skúšal som Maďarsko, kámo, a normálne typci, čo boli o sekundu na kolo pomalší minulý rok, tak mi uchodili proste preč. Neviem. Možno len setup, ale neviem. Neverím si na to. Jo, zrovna třeba v Maďarsku nám ty setupy taky úplně neseděly zatím, co jsme zkoušeli. Takže uvidíme. To je pravda, no. No, tak ale já si myslím, že je to všechno o tréninku, prostě to je... Stejně se to během sezóny srovná a pak se načrtne taková ta... No a... Prostě bude vědět, kdo prostě je ten lepší a kdo je ten horší, že jo. Ešte by som dodal, že jazdím bez liney tento rok, takže to bude zaujímavé. No, šlo to hodně vidět třeba tady dneska zrovna. Tie brzdné body proste niekedy sú fakt random, ako no. No a stejně to dal jako bez warningu, no ne bez warningu, ale bez penalizace. Nemal som ani jeden warning. K tomuto bez liney, kde sú cedule, koľko máš, kde máš 100, kde máš 50, vieš. Si približne zapamätať, koľko je, ale keď sú zákruty, príklad za mňa jednoznačne 6-7, tie dve ľavotočivé, nemáš tam cedulu, ale ty musíš v starom ročníkoch to bolo, že tam spomalu, keď si išiel k tomu pravému obrubníku, jak si sa dostal už na obrubník predným pneumatikami, tak tedy si už dával buď jednu brzdu alebo lift. Koľkokrát to bolo. Alebo si hľadáš random banner, niečo, okolí trate. Akože na tej prvej ľavotočivej
máš síce cedulu, Áno, je tam ale na prvej stejne je strane. strašne naslepo proste. Ale akože ja som sa naučil, že na tej 50-ke proste podradím raz a zatočím volantom a nejak to tam trafím. Ale akože každé kolo to bolo trošku inak, no nedá sa to proste spraviť úplne rovnako, keď nemáš tú lineu. A tá ďalšia ľavotočivá, tá je hodne na srdíčko, akoby. Proste to Tam je, že... ten ľavý, Alebo- tam myslím, že tam sa brzdí ten ľavý obrubník, čo je. Tam ako starší, budem to jednoducho hovoriť o starších čiaboja, čo ja mám odjazdené, keďže tento rok som ani na klávesnici ešte neskúšal kariéru, až neviem povedať nič, ani time trial, nič som ešte neskúšal. A proste Taký zo Aďo to starších, ešte nemá nikto. vidím Boltu v čete chvíľu. Ale proste viem, že tam myslím, že to bolo na tom obrubníku, v tom ľavom, jak tam zatáčaš, tak podľa neho brzdíš. Ja som si tam našiel nejaký brzdný bod, vlastne ani neviem čo, lebo proste som si to zapamätal z nejakého dôvodu, čo som jazdil chvíľku. Proste nejaký určitý bod, kedy som prešiel tam cestu vedľajšiu, čo je akože tam nakreslen, no v podstate, vieš, tá cesta, čo Áno, ide si tá, čo mimo. sa spája, Tak- áno. No tak nejak, jak končí, tak viem, že tam niekde proste tiež pustím plyn a ťuknem rýchlosť dole a zatočím a vtedy to zrotuje proste. Tak to robím celý čas. A netrafil som to podľa mňa ani dvakrát rovnako, lebo to proste nejde. Ako skúšal som jazdiť túto hru s lineou a išlo mi to strašne moc easy zrazu. Som Silverstone jazdil bez liney a pustil som lineu a drpí 1,8 sekundy dolu. Tak Na prvý pokus. v tom prípade tebe zakážeme lineu, aby si nedal všetkým debakel znova. Nebudem jazdiť s lineou, som povedal, že bez. Proste koniec. Som rád, že držíš slovo. Máte chalani ešte nejaké záverečné svoje slova? Asi za mě ne. Asi už ne. Byl to fajn závod a snad to takhle nedopadne každý. Že nám Teším stane sa na dát sezónu, 15-20 vteřin. My sa budeme tešiť na sezónu. Ja mám ešte jednu vec. Kurňa. Hovor. Sorry. Martin Plch, verejne teraz oznamujem pred všetkými, že si kúpil volant na to, aby si chodil one stop. Tak ma neser do prdele s tú stopom furt. Ďakujem. To je No všetko. tak až se ta bude fungovat úplně normálně, tak jako ti zajedou one stop. Třeba v Austrálii jsem ten setup našel a nemám problém absolutně. Nevím. Budu to muset ještě doupravit nějak. K tomuto Nebo ešte vyzkoušet jinak. K tomuto máš ešte necelý mesiac s kľudom, ako sa hovorí, s prstom v nose. Chalani, Kamil, gratulujem k tretiemu, Máťo k druhému a Stano k prvému miestu. Troška ste zopakovali minulú sezónu, keď si to tak zoberieme väčšinou. Mhm. Z väčšiny závodov dosť. Dúfam, že to tak nebude, že sa viacej pobijete. A ako to bolo... No, tak jako v Austrálii se můžou klidně srazit, jako mi to nevadí. Zase, ja chcem vidieť akciu na tretí, ale nie, aby to dopadlo, že ako dneska pôjdete do trojky pomaly 4. To zase nie. To ja nechcem vidieť, aby sa ten demolačný derby dialo. To Tak si chceš možno... akciu, či nechceš akciu? Akciu chcem, ale nie demolačné derby. Ja vám prajem, chalani, pekný piatkový večer. Neviem, či ešte bude druhý pre-season závod. Neviem, ako rozhodne pán majster hlavný. Takže tam bude otázka. A pri najhoršom sa páni počujeme 4.9. Dúfam, že sa dostavíte všetci traja. Samozrejme aj ďalší favoriti a rozhodne sa na trati spravodlivo. Ešte raz prajem pekný piatkový večer. Ahojte. Tak. Čau. Čas. Porci si myslíš, že sa lúčiš s nimi. Hej, akorát som sa ukončil stream. Pohodička. Dobre, dámy a páni, toto bol, ako ste videli v nadpise, ako aj som celú dobu umiel, pre-season
prvý závod, dúfam, že ešte jeden bude, až sa chalani konečne dopracujú k tomu, aby nás bolo samozrejme viacej, aby ste videli viacej akcie, viacej nových tvár v našej lige. Samozrejme sa ideme do 5. sezóny, že to bude plná akcie. Že to neskončí ako v minulej sezóne od prakticky Monaka. To bola akcia jedného muža. Sem tam, len tam bol niekto iný na tom prvom mieste. Že to bude akčná sezóna a ja dúfam, že sa tá predpoveď naplní. S novým ročníkom sa dá závodiť Jojo Racing, ako sme to videli v realite. Takže 4.9. veľká cena Austrálie. Už v klasickom čase. Bez závodného. Bez predzávodného štúdia. Bude keď tak veľmi krátke, len nejaký úvod, nejaké novinky, zhrnutie. To bude všetko. Že ja vám ešte raz ďakujem za pozornosť. Týmto streamom vás sprevádzal František Valent a počujeme sa na budúce. Dovidenia.